Ahojte ľudia, u ďalšieho videa. Dneska tu máme Fortnite a ideme hrať Battle Royale a ukážeme si, s akými príklad zo snajperku chcete hrať, ale aké skopy sú na blízko dobre a aké je také. No, máme, normálne dáme si sola, dáme play. Už začína a má byť aj nový update 3. mája. A ideme si vyskúšať tie skopy. Ináč títo medaile, neviem čo tu robia, ale pokud viete čo to robí, tak mi napíšte do komentára. Ja fakt neviem čo to robí. Takže ideme do hry. Najlepší buildov je na spawn asi myslím aj toto. Lebo sú tam dvie úzdarné častky. A pokud by si chcel niekto sa mnou zahrať jednotky, tak ľudia napíš do komentáru. Ja môžem vyzvať. By som vám rád. Predstavte si, že nebia sa vidíte. Až padám a je to pekný landing. Ideme tam. Prvé čo bude musíme... Ja som sa vlastne pomýlil. Musím padať na 2%, ale tam tedy 6. Čakajte, prepáčte, ja som sa pomýlil. Mám tu pušáka, že toto nejsú vody. Spomínam normálni hráči a ja si ich trošku bojím. Pôjdeme sem. Niekde sem. Tuto. Padneme. Máme to ako zo šupy Uncommon bloku. Uncommon není zase najlepšie, ale to... A ináč, podľa niekoho títo mytiky sú blbosť, ale za mňa to je podľa mňa dobrá vec, že vám to niekedy umožní ísť strašne napríklad Iron Branding, napríklad Fire Branding, tak to hľadať, aby vyšľadí aj nička. Tady je DMR-ko, veľmi rád zoberám. A títo banány sú za mňa lepší než medkit. A to dožíva všetko. Von za NPCčkom. Ukáž. Si rád zabrám. To nie sú hráči. Toto nie sú boti. Musíme si dať healy, Skoro nás tady zabil. Máme tu medailonku. Nadaleko je dobrý Alchemy scope, ale keď chcete ísť na blízko, tak sa oplatí štýrkový. Že fakt. A keď je to príklad, že... Neviem, počkaj, 50. Keď je to na 250 metrov ďalej, tak musí tá treci. Ja mám to vysvetlené, lebo ja štýrkový nemám včeleky, ale tá treci musí byť na jeho tele, jakoby. A vtedy mu dáte hlavičku.
Ja som zabudol označiť niekde to miesto. To miesto je tuto. Tam sú dve legendary čestky, jak som povedal. Tam sa oplatí skákať. Ale dávajte si bacha, lebo tam väčšinou chodia tí OP hráči. Skáčem. Dobre, ber. Yes. To bylo nějak dlouhý. Neviděl ani otevřít čestku. To je bot. Ježiš, tak to není bot. Môže mi niekto povedať, odkedy boti hrávajú s legendárnymi vecmi? Kam? Ja môžem stať na míste. Ja som transformer. Just bus. Pek. Ja som sa moc zamyslel. Ale ako tí skopy by ste mohli vyníjať, jak ten Alkanov, štýrkový. Ako je to v pohode, ale není dobré, jak vidíte. Mne, že nosím 3 snajpy v inventáre, to je na nič. Vidíte, že sa to neoplatí, sám som vám to dal vidieť. Prečo si zoberte namiesto jednej snajpy shockwavey, alebo nejaké healy, alebo niečo, to je jedno. S vami bol Misulo a čaute.